Vítajte v poradni celostného zdravia. Dnes by som vám chcela povedať niečo o tom, s čím sa všetci stretávame denne na sociálnych sieťach. A toho je práve to, koľko hejtu je naozaj všade v komentároch. A skúsme sa na to pozrieť z takého psychologického hľadiska. Z psychologického hľadiska je to v podstate pochopiteľné. Ľudia na internete získavajú anonymitu alebo majú v podstate taký pocit odstupu od tých druhých osôb a vtedy sa oslabujú zábrany. Ľudia, vlastne, ktorí píšu hejty, cítia menšiu osobnú zodpovednosť za svoje správanie, preto vlastne si dovolujú písať útočne, hrubo, zraňujúco a vlastne robia veci, ktoré by naozaj nikdy pri osobnom stretnutí pravdepodobne ani nepovedali tomu druhému. V podstate v reálnom živote pochybujem, že by niekto išiel za druhou osobou, napríklad, ktorá má nejaký stánok s pizzou a začal tam po nej kričať, že ju nesmie predávať a začal by nadávať tomu človeku, že má celý stánok zrušiť. Toto by sa pravdepodobne asi nedialo, keby sa ten človek nemohol schovať za svoj anonymný profil. A samozrejme toto bol len nejaký príklad, ale deje sa to v podstate každému, kto má na sieťach nejaký profil, tak sa s tým proste stretáva. Ale je to ako keby ste vlastne niekomu do jeho osobnej záhrady išli s nejakým transparentom kričať, že čo nemá robiť. A predpokladám, že keby sa to dialo v reálnom živote, tak by každý človek takéhoto hejtera na svojej záhrade asi na ňo zavolal políciu. Takže naozaj, keď sa napríklad niekomu nepáči, že sa takéto komentáre si niekto odstráni zo svojho účtu, tak má na to podľa mňa absolútne plné právo, pretože je to v podstate jeho pozemok. Ten druhý človek si môže vytvoriť takisto svoj pozemok, svoj účet, svoju facebookovú skupinu a predsa nedovoliť druhým ľuďom chodiť tam vysypávať odpad na jeho pozemok. Takže asi k tejto téme, s ktorou sa vlastne všetci stretáme, som vlastne mala za potreby povedať to, že si treba uvedomiť, že za každým profilom sú ľudia s emóciami, so svojím životným príbehom a myslím si, že keď niekto niečo sledovať nechce, tak naozaj nemusí. Vie si tú stránku odstaviť, nesledovať ju, sú na to proste nástroje. Ja sa snažím o to, aby na tomto profile sme vám prinášali nie strach, beznádej a nenávisť, ale práve naopak lásku, pochopenie a prijatie. A keby sme si toto dokázali ako ľudia vlastne navzájom aj zdieľať, tak svet by bol skutočne krajším a kúzelnejším miestom. Ale samozrejme, môžeme zmeniť iba seba. Takže ak toto video pozeráte práve vy, tak môžete začať od seba. Možno síce nepíšete hejty niekde po internete, ale možno tiež poviete niečo, čo vás zamrzí niekomu blízkemu. Skúsme sa teda riadiť tým, že nehovorme, pokiaľ naše slová nie sú lepšie ako ticho, čo povedal Buddha.